Ak ku výbojke priložíme magnet, vidíme, že štruktúra tlecieho výboja sa mení. Je to dôkaz toho, že magnetické pole má vplyv na pohyb nabitých častíc, ktoré sa nachádzajú vo výbojke. Ak priložíme jeden pól magnetu ku výbojke, vidíme, že kladný stĺpec sa presunie do dolnej časti výbojky. Magnetické pole priložené na prúd nabitých častíc spôsobuje, že častice tvoriace prúd sa vychyľujú kolmo na smer magnetického poľa a aj na smer pohybu nabitých častíc. Ak magnet otočíme, zmeníme tým jeho polaritu a kladný stĺpec sa presunie do hornej časti výbojky. Magnetické pole predĺžuje dráhu elektrónov. Preto sa niekedy vo výboji objavia aj tie časti, ktoré bez vplyvu magnetického poľa nevidíme. Napríklad, ak už za normálnych okolností nevidíme kladný stĺpec a priložíme magnet, kladný stĺpec sa objaví.